Ona má orgazmus, ja mám dosť. Zhulená veverička. Čimanka. Zhulený. Už si sa ukludnila. Čo ty pribrala? Bože. Dýchaj, jak na pôrodnom, mamo. Nie no, Zuzan, už nie. Ale... Ale mňa to vstekli. No o toto práve ide. Sremna bude, keby teraz bude mama volať. Ty budeš štekli, že no, mi zavolám, no to budem. Ja. Aj mňa teší myška. No, ešte nie. Okolo tej porlivaty nebudem volať, nebudem poznať. Áno, myška. Už ťa to prešlo? Mamka bola